Na zvláštne praktiky policajtov sa sťažuje rodina 17-ročného chlapca zo Svodína. Vypočúvali ho pre krádež zlatých šperkov. Chlapec je momentálne v nemocnici a tvrdí, že ho policajti zbili. Partia troch mladých mužov robila murárske a maliarske práce v tomto dome. Medzi nimi aj 17-ročný mladík. Majiteľka domu si všimla, že jej chýbajú 2 zlaté prstenia a 1 reťazka s príveskom. Zlaté šperky mali zmiznúť z tejto skrinky v kúpeľni. V kúpeľni pracoval 17-ročný chlapec. Majiteľka domu na stratu šperkov i hneď upozornila majstra. O 4 išiel on domov. O 6 prišiel naspäť. No druhý deň už nenašli sme nič. Povedal som chlapcom, že kľudne môžete ísť domov, hovorím, ktorý to zobral, hovorím, však sme tu boli iba 3, hovorím, neexistuje, aby volal do druhý to zobral. Takže ani jeden. Tak hovorím, to musím hlásiť policajtom. Podozrenie padlo práve na 17-ročného chlapca, tak ho policajti vzali na výsluch do susedných Kbeliec. Pýtali sa, kde je zlato a povedal som, že neviem a potom ma začali fackovať a biť. Potom som sa zlakol a povedal som, že som zlato vzal a predal kamarátovi. Policajti išli aj pre kamaráta, vo výsluchu pokračovali vo Svodínskom Viniči a neskôr na polícii v Štúrove. Museli sme si klaknúť oproti sebe, bili nám pety obuškom, v Štúrove už boli 4 policajti. Bili nás rukami a stočeným novinovým papierom. Vraveli sme, že nevieme, kde je zlato a poslali nás von, nech sa teda dohodneme. Báli sme sa a vymysleli sme si, že ja som to vzal a jemu predal za 50 eur. Policajt sa potom spýtal, či je to pravda a povedali sme, že nie. Vraveli sme to len zo strachu, lebo nás bili. Pacient bol prijatý s pomľaždeninami hlavy, brucha a ľavej dolnej končatiny. Bol hospitalizovaný na oddelení úrazovej chirurgie. Muž bol zadržaný ako podozrivý z krádeže, ku ktorej sa aj priznal. Nakoľko sa páchateľ správal pri zadržiavaní arogantne, pred policajnou hliadkou utekal, vyhrážal sa, že vec bude mať dohru a kladol aktívny odpor, musela policajná hliadka použiť donúcovacie prostriedky v zmysle zákona. Použitie donúcovacích prostriedkov bolo nadriadeným vyhodnotené ako opodstatnené. Chlapcová rodina sa chce sťažovať na ministerstve. Chcem to povedať, že mi nejde o to, aby som obviňovala políciu. Vážim si ich prácu. Mne ide o to, že ten postup, ktorý použili voči môjmu bratovi, aby proste tí ľudia, ktorí to urobili, boli za to potrestaní. Viem, že ten postup nie je zákonný. Inšpekcia zatiaľ neeviduje žiaden podnet v tejto veci. Ak sa tak stane, tak podľa zákona má povinnosť všetky podozrivé okolnosti takýchto prípadov preveriť. Michal Hečko a Denisa Cibulka, televízia Markíza.